na dvore jedného z rodinných domov tu dnes popoludní našli zrejme nevybuchnutú bombu. Na mieste sú už aj policajní pyrotechnici a aj náš redaktor Ľubo Ferko, ktorého už máme na telefóne. Ľubo, pekný večer. Pekný večer aj divákom. Vieš nám povedať, čo sa presne stalo a čo pyrotechnici teda našli? Podľa informácií, ktoré mám tu od miestnych, pri kopaní studne jeden z obyvateľov tesne pri svojom dome našiel približne metrový a asi 100 kg vážiaci predmet. Nahlásil to polícii. Starosta obce vyhlásil mimoriadnu situáciu dnes od 16. hodiny. Obyvateľov blízkych domov okolo domu, kde sa tá bomba našla, evakuovali do kultúrneho domu a do základnej školy. V súčasnosti práve teraz sú na mieste okrem policajných pyrotechnikov aj hasiči. Celá ulica je uzatvorená a nikto sa tam nedostane. Máme už informácie možno, aký je pôvod tejto bomby a teda, či išlo naozaj o nevybuchnutú bombu? Polícia potvrdila len to, že je to asi 100 kg bomba. To znamená, že zrejme to ide o bombu od obdobia druhej svetovej vojny a mala by to byť letecká bomba. Ľubo, ďakujeme ti veľmi pekne za tieto aktuálne informácie. Prajeme ešte pekný večer. Ja len dodám, že tejto téme sa naši redaktori budú venovať aj ďalej. Viac sa dozviete na našom Facebooku.